Nazdar borci, tak dnešné videjko nebude o túlaní sa prírode, ale idem urobiť nejaký pokus, vyskúšať si niečo. Občas sa nachádzam v prostredí, kde nie je drevo, proste, no nie je drevo na palivo, hej. Tak ako tu, teraz som na starom letisku, ktoré slúžilo niekedy pre praškovace lietadla. No a dookola nie je nič, len pole a žiadne drevo. No a keď si chcem urobiť ohník, tak ma napadlo vyskúšať v staršom variči drevkovom, splinujúcom, použiť pelety. Tak som dneska bol kúpiť v obi pelety a teraz urobím pokus. Ešte som to neskúšal, neviem, či to vôbec bude fungovať. No ale teoreticky áno, takže idem to skúsiť, no. Dúfam, že sa to podarí a bude to OK. Idem na to. Takže tuto mám samotný varič. Je to takáto záležitosť. Tu dnu nasypem pelety. Pelety som donesol v takej doze od čokolády z Lidla. Možno som toho dal aj moc. A na zapálenie použijem nejaký podpaľovač. Zabudol som zobrať čelovku, takže s tým svetlom teraz to bude trošku problém. Lebo nebol by som to ja, keby som niečo nezabudol. Skúsim to nejak. Nemám absolútne žiadne skúsenosti s peletami, neviem ako sa to podpaluje, či je to problém, alebo chytne to raz, dva. Nevyzerá to tak, že by to chcelo horeť hneď, ale zdanie môže klamať. Je minus jedna, trošku pofukuje vietor. Na to k niečomu bude, no. Naozaj som veľmi zvedavý. Posledné lúče zapadajúceho slnka. Je to na takom kopci, takže mám krásny výhľad. To zhruba po troch alebo až 4 minútach vyzerá asi takto. No som fakt zvedavý. Asi som mal dať toho menej. Fúha, kosa je za to. Ešte to nesplyňuje. Malo by to horieť potom takým pekným
silným plameňom. Tak ľudia, už to začalo krásne splyňovať. Super to hreje. Wow. Takže je paráda, normálne mám radosť. Funguje to. Nedymí to. Krása. A hneď si uvarím čaj. Mám to dať tak, alebo tak. Asi tak. Je to tam stať? Ja si nalejem vodu. Zabudol som zobrať pokrievku. Som zvedavý, či tá voda zovre. Dneska som bol vonku so psom, tak som si nazbieral čerstvé šipky, no čerstvé kríkov. Už po mraze. Mám tu šipky, sušené trnky a sušenú bazu. Čiernu. Tak si urobím parádny čaj. Šipky trochu rozpúčim. A do toho si dám med. Vlastne je tam baza, mal by som to dať povariť. Takže to asi nasypem tu. Nechám to povariť a potom si to dám do hrnčeka. Varíš začal, funguje dobre. Voda sa už začína zahrievať, už sa z nej parí. Keby som to mal prikryté, tak by onedlho by vrela, no ale tak toto, no neviem. Neviem, aký to má výkon, ale horí to dobre. Tak voda už vrie. Až moc. Tak onedlho bude čaj. Má to za to výkon ten plameň. A to bude brutál. Už sa teším. No už to horí 20 minút. Ja myslím, že stačí. Tak čaj si zlejem do hrnčeka.
Fú, ale je zima. Ten větor robí svoje a tu je med. A dám si tam medík. Jedna lyžička. A niečo. Tak. No a ja si pekne posedím pri ohníku. A dám si čaj. Paráda. Veľmi mám z toho radosť. Super toto je. A skoro ešte nič nezhorelo. Paráda. Áno, samozrejme, nie je to na nejaké veľké ohne, alebo oheň, ktorý by vás nejako veľmi ohrieval, alebo čo, ale... Ale je to oheň a poteší. A dá sa na tom urobiť aj čaj. Oheň je spoločník v prírode. Ale niekedy je zima. S sebou aj elektronický ohník. Ale to nie je ono. Oh, super čaj, výborný. Hlavne, že hreje. Zvedavý, ako dlho to bude horieť. Stačilo tam dať aj úplne polovičnú naplň. Nechcem tu teraz byť hodinu, alebo neviem, ako dlho to bude horieť. Pána, ale super to je. V živote by som nepovedal, že pelety tak budú horeť. Teda spliňovať. Ono to ani tam nehorí, to skôr spliňuje. Potom to ešte vyskúšam v tom druhom varíči drevkou. Tam ten je na obyčajné spaľovanie dreva. Keď tam dám pelety, neviem, skúšam, uvidím. Ja som mal aj ryžové chlebičky, ale neviem, kde som ich dal. Dám aj ryžové chlebičky. Mačané v čokoláde z jednej strany. Mám to rád. Pred chvíľou som videl letieť ten rad satelitov. Je to projekt, myslím, Elona Muska.
neviem, ako sa to volá, SpaceX, alebo nejak, nejak tak. Dopijem čaj, uhlásím oheň, vysypem té pelety, pobalím a pojdem domov. Je zima, fúka vietor. Toto som vyskúšal, funguje to výborne. No tak ja som už všetko uhasil. Fúha, zmrzli mi ruky, je zima, fúka vietor. Všetko som zbalil, tak idem domov. Čo som chcel, som vyskúšal. Výsledok bol pozitívny, som rád. Takže určite to budem praktikovať. No, super je aj drevené uhle, pokiaľ chcete si pripraviť jesť, alebo tak, alebo niečo upiesť, ale toto je oheň. A ja mám oheň rád. Tak, čau.